Dámy a páni, začíname. Začíname hrať hru, ktorá sa volá Cena je... A už prichádza a korčuluje náš najlepší hokejista, náš najlepší útočník, Michal Hudák. Dobrý deň všetkým tu v štúdiu, samozrejme aj doma pri televíznych obrazovkách. Všetci vyžrebovaní, ktorí sedia tu u nás v štúdiu na Bratislavskej Kolibe, sú samozrejme tí, ktorí sa zapojili do tretej šance Národnej bločkovej lotérie. Veľmi jednoduchým spôsobom to môžete urobiť aj vy, milí televízni diváci, a nezabudajte, že raz mesačne žrebujeme jedného z vás, kto si odnesie 10 000 eur v hotovosti. A k tomu ešte aj exkluzívny, luxusný, all-inclusive zájazd. Dovolenku pre 2 osoby venuje spoločnosť Typos, Národná lotériová spoločnosť. Tento mesiac vás pošleme na grécky ostrov Tassos. A to ešte stále nie je všetko. Všetci, ktorí tu sedíte u nás v štúdiu, si domov odnášate automaticky 20-eurový poukaz na nákup vo One Fashion Outlet v Rady. Gratulujeme. Od nás odchádza každý šťastný. Štvorica hráčov je pripravená. Čo sme si pre vás hneď na začiatok pripravili? Veci, ktoré sa len tak hoci kde nevidia. Do obývačky, kuchyne, ale aj do záhrady či auta. To všetko do našej hry venoval Mall.sk, internetová nákupná galéria. Stačí jediné číslo? 28,85! Máš to! Televízor je tvoj! A môžete odísť s cenami za tisícky eur. Toto zamáňa úspechom, Juraj. Toto vám zaručene urobí radosť. To sú ceny, ktoré na vás čakajú. Zábava plná napätia. Vyzerá to veľmi dobre, Juraj. A nefalšované výbuchy radosti. Vladislav! Toto je nefalšovaná radosť. Jedno hnojivo, radí publikum. Melinda! Najlepší režisér sveta by to nevymyslel, keby chcel. Čaká vás náš horolezec. Jožo Kubáni. Stojí 22,99. Výborné! Cestou domov, nech pôjdeš akýmkoľvek prostriedkom, ti bude rozvoniavať tento krásny orgován. Už tradične, Melinda, máme pre finalistu pripravené aj ceny od našich priateľov z Drevony. Nech sa páči, pokochaj sa nimi. Pretože v najštedrejšej show na Slovensku vám zariadíme byt nábytkom z Drevony. Aj vy sa môžete samozrejme zapojiť do našej hry. Stačí sa zapojiť do Národnej bločkovej lotérie, využiť tretiu šancu a poslať na číslo 7777 SMS-ku TV Medzera a váš registračný kód. Snáď sa pošťastí aj vám a vyžrebujú vás. Stretneme sa, uvidíme sa na budúce. Nezabúdajte, že raz mesačne žrebujeme jedného z vás, kto si domov odnesie 10 000 eur v hotovosti a prekrásny ultra all inclusive výlet, dovolenku pre 2 osoby. To všetko od spoločnosti Typos, ktorá je národnou lotériovou spoločnosťou a prináša vám tieto prekrásne ceny. Dovidenia pri hre. Cena je správna!